Všetkých vás srdečne vítam. Vážený pán rektor, vážení členovia vedenia univerzity, fakult, vážení členovia akademickej obce Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, vážení kandidáti na členov správnej rady UKF v Nitre, milí hostia. Vítam vás na dnešnom verejnom vypočutí kandidátov na členov správnej rady Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Toto vypočutie sa koná v súlade s paragrafom 40 zákona o vysokých školách a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov účinných od 24. apríla 2022. Podľa paragrafu 40 odsek 2 zákona o vysokých školách a podľa článku 14 odsek 2 štatútu Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre má správna rada univerzity 7 členov. Jej zloženie je stanovené v paragrafe 40 odsekoch 2 až 5 zákona o vysokých školách. Aktuálne zaniklo, prípadne v blízkej dobe zanikne členstvo 3 členom správnej rady našej univerzity, z ktorých jeden člen bol vymenovaný ministrom školstva a 2 členovia boli volení akademickým senátom univerzity. Listom ministra školstva zo dňa 19. augusta 2024 bol predložený návrh na kandidáta správnej rady Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre na docenta doktora Mateja Rudkaja, kandidáta vied, riaditeľa Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied, ktorý teda aj aktuálne ešte stále je členom správnej rady našej univerzity. Dňa 16. septembra 2024 bola zverejnená výzva na predkladanie návrhov na kandidátov na členov správnej rady UKF, ktorých volí akademický senát UKF. V stanovenej lehote do 11. októbra 2024 do 12:00 boli predložené 3 návrhy. Z predložených návrhov na zasadnutí akademického senátu univerzity dňa 18. novembra 2024 boli zvolení 2 kandidáti na členov správnej rady UKF. Sú nimi inžinier Jaroslav Dolci, PhD, riaditeľ divadla Andreja Bagara v Nitre, ktorý tiež aktuálne je členom správnej rady, a pán inžinier Jozef Pavle, riaditeľ podniku Agrokomplex Národné výstavisko Nitre. Všetkých 3 uvedených kandidátov na členov správnej rady srdečne ešte raz vítam na dnešnom verejnom vypočutí. A skôr ako im predám slovo, by som chcela zdôrazniť, že všetky 3 inštitúcie, ktoré sú vlastne zastúpené tu prítomnými kandidátmi, sú dlhoročnými partnermi našej univerzity a rada by som ocenila dobrú spoluprácu, ktorú máme v rámci nitrianskeho regiónu, čo je pre inštitúciu, ako je vysoká škola, veľmi dôležité. Takže v tejto chvíli by som vyzvala jednotlivých kandidátov v poradí, ako boli menovaní, aby sa teda viac predstavili a uviedli nejakú svoju motiváciu, prípadne nejaké predstavy, ak by teda boli potvrdení a zvolení do správnej rady. Takže nech sa páči, pán docent Rudkaj. Veľmi pekne ďakujem. Vážená pani predsednička, vážený pán rektor, vážení členky a členovia akademického senátu, ja by som si dovolil v skratke predstaviť, ako som bol vyzvaný seba samého a potom povedať nejaké aktivity vo vzťahu k členstvu v správnej rade. Ja v Nitre žijem od roku 1983, kedy som skončil vysokú školu a nastúpil som ako archeológ do Podnitrianskeho múzea. Následne 3 roky na to už som prešiel do Archeologického ústavu Slovenskej akadémie vied, kde v rôznych pozíciách od vedeckého tajomníka cez zástupcu riaditeľa až po riaditeľa fungujem. Podnes mojím záujmom prioritným je skúmanie obdobia od doby sťahovania národov po vrcholný stredovek. Samozrejme, vzhľadom na to, že som robil celý rád a robím záchranných výskumov, tak sa venujem v podstate ešte aj všetkým ďalším obdobiam, ktoré tu máme na Slovensku zastúpené. Pri tejto práci som veľmi rýchlo sklzol k tomu, že som začal mať na starosti záchranné výskumy v našej inštitúcii Archeologickom ústave Slovenskej akadémie vied, ktorá je vlastne najväčšou inštitúciou v oblasti archeológie na Slovensku, čo už samo o sebe bol vlastne akýsi druh manažovania a práce s ekonomikou či právnymi vecami, v ktorých som pohrúžený v podstate viac ako 30 rokov, takže napriek tomu, že nemám právne a ekonomické vzdelanie, myslím si, že
aj tieto moje skúsenosti môžu prispieť, alebo myslím si, že aj prispievajú, ak by som bol zvolený alebo do Senátu, tak práci, už to pletiem, do správnej rady, tak práci v správnej rade. Ja pri mojej práci som v podstate, myslím si, že tímový hráč, som zvyknutý robiť nie individuálne a tímovo, o čom svedčí celý rad mojich výskumných projektov, ktoré sú mnohé domáce, či už klasika APVV, Vega a podobne, ale aj celý rad zahraničných projektov, kde sa venujem vo veľkých tímoch archeologickým a nielen archeologickým, ale multidisciplinárnym výskumom, lebo práve možno posledných 15 rokov patrím k tým, ktorí tvrdo presadzujú vyslovene multidisciplinárny výskum našej minulosti, to znamená spolupráci s prírodnými technickými disciplinami alebo aj ďalšími disciplinami z oblasti humanitných spoločenských vied. Okrem iného spomeniem jeden z najvýraznejších projektov, kde mám na starosti slovenskú časť, projekt Histogenes, kde sa robí vlastne najväčšia vzorka analýz archeohistoricko-izotopovo-genetických z obdobia od 5. storočia do 9. storočia v strednej Európe, vyše 6 000 hrobov, kde už pomalinky začínajú aj vychádzať prvé štúdie. Z iného projektu takéhoto nám vyšla jedna štúdia práve teraz v piatok v časopise Nature, keď som pri tých publikáciách, mám zhruba vyše 300 publikácií a okolo 2 500 citácií, z toho zhruba polovica v zahraničných časopisoch alebo monografiách. Teraz k tej organizačno-ekonomickej práci, ktorá myslím si, že je taká ešte dôležitejšia pre budúcu prácu v správnej rade. Ako som už naznačil, som celku doma v ekonomických a právnych, organizačných, manažerských veciach. Aj preto som vlastne bol menovaný alebo stal sa súčasťou rôznych zahraničných rád. Napríklad som členom Európskej archeologickej rady, kde som bol 8 rokov aj členom úzkeho predsedníctva tejto rady. Takisto som členom mnohých redakčných rád v zahraničí a v okolitých krajinách, tých najvýznamnejších časopisoch, či Archeológia Österreich v Rakúsku, Archeológia Ertešito v Maďarsku, Slavia Antiqua v Poľsku, Archeológia Historica tiež v Českej republike. Ale teda zasa dotýkame tých ekonomických vecí, lebo práve v akadémii som už dlho roky členom ekonomickej komisie, ktorá v podstate pripravuje všetky podklady a návrhy rozhodnutí Slovenskej akadémie vied. Takže celé roky som dennodenne zapojený aj v takejto ekonomickej agende. A takisto som činný v rôznych radách ministerstiev, najmä Ministerstva kultúry, kde kedy som bol aj predseda Archeologickej rady a teraz pár období za sebou som podpredsedom Pamiatkovej rady pri Ministerstve kultúry ako hlavného poradného orgánu na oblasť kultúrneho dedičstva. Vo vzťahu k správnej rade si poprvé veľmi cením, že som tam strávil tieto 2 roky doterajšie, lebo bolo to aj pre mňa osobne veľkým prínosom a som veľmi rád, že verím aj vďaka môjmu prispeniu sme mohli mnohé veci, alebo mohol aj pán rektor so svojím tímom mnohé veci ľahšie a lepšie rozhodovať. Moja pozícia je naozaj aj v tom, nechcem nazvať, že pretláčaní, ale navrhovaní, aby sa univerzita otvárala, aby bola lepšie otvorená k verejnosti, aby tá spolupráca s priestorom verejným bola intenzívnejšia, čo sa myslím darí. Takisto máme tam svoje právomoci vo vzťahu k určitému vyjadrovania sa k plánom rozvoja univerzity a tam myslím si, že univerzita naozaj ide veľmi úspešne dopredu a ja som veľmi rád, že aj na tých rokovaniach, kde členovia správnej rady nie sme všetci tá istá krvná skupina, ale o to lepšie možno dokážeme navrhovať a komunikovať s vedením univerzity a potom prichádzajú lepšie výsledky. Takisto si myslím, že môjim pozitívom je to, že za tieto 2 roky aj ministerstvo školstva
nám robilo viaceré, nazvem si rôzne workshopy alebo ľudovo povedané nalievárne, kde sme mohli komunikovať o rôznych problémoch a členovia správnych rád z rôznych univerzít si vymieňať svoje skúsenosti. A teda myslím si, že toto mi tiež dalo veľa a viem tieto informácie a návrhy presadzovať alebo pretlačať, aj presúvať, prenášať aj do správnej rady, ak by som bol potvrdený. Takže možno toľko to by som na úvod povedal. Asi prídu otázky. Ďakujem veľmi pekne, pán docent. Ďalším v poradí poprosila by som pána inžiniera Dorciho. Vážená pani predsednička, vážený pán rektor, vážení hostia, predstavovať sa už možno aj nemusím, pretože časť môjho života bola spojená úplne s UKF-kou. Jednak po skončení mám také technicko-humanitné vzdelanie, by som povedal, že po skončení Vysokej školy poľnohospodárskej mechanizačnej fakulty a po skončení Vysokej školy muzických umení, filmová, televízna, dokumentárna tvorba som si urobil doktorát na UKF-ke v oblasti kulturológie, takže aj tie technické, aj tie humanitné veci viem využívať a preto jednu z tých najlepších mojich aktivít smerom k škole považujem zriadenie mediálneho centra, ktoré vzniklo pred desiatkami rokov a myslím si, že celkom funguje a poskytuje praktické zručnosti študentom, ktorí navštevujú našu univerzitu. A to ma teda veľmi teší a to je taký môj nejaký cieľ, ktorý bol aj vtedy aj v súčasnosti ako člena správnej rady, že prepájanie teórie s praxou. Čiže vždy som hovoril študentom, že na jednej strane prax je potrebná, ale tá teória sa musí aplikovať, pretože predsa len chápeme ako univerzity nielen ako nejaké praktické inštitúcie, ale hlavne ako teoretické, ako vedecké a práve tie prepojenia slúžia k lepšiemu chápaniu možno tej teórie, ako keď teda možno niekto sedí na prednáškach a počúva len tie teoretické možnosti. Takže toto je taká moja hlavná myšlienka, ktorú teda aj sa snažím v rámci správnej rady nejakým spôsobom presadzovať a riešiť spoluprácu nielen s divadlom, ale aj s ďalšími inštitúciami. A nielen s Nitranským divadlom, ale aj s ďalšími, pretože pracujem ako predseda Asociácie slovenských divadiel a orchestrov na Slovensku a tí sú súčasťou Európskeho združenia PR, ktoré teda zastrešuje všetky európske štáty v rámci kultúry a to je tiež množstvo skúseností, ktoré viem potom pretaviť zase do spolupráce aj s univerzitou. Mám veľmi dobré vzťahy so študentami, ktorí tu študujú. Vytvárame aj spoločné projekty, divadlo a študentská rada, alebo teda študenti, ktorí sú tu. Vytvárame niektoré spoločné projekty aj teda s jednotlivými katedrami a snažíme sa poskytovať prax študentom nielen počas štúdia, ale máme niekoľko študentov, ktorých aj po skončení vysokej školy, po skončení univerzity, po skončení vzdelania zamestnávame. Takže to je možno taký len krátky obraz o tom, že asi aké možnosti ponúkam, v čom si myslím, že by som mohol pomôcť univerzite. A čo sa týka tej správnej rady, tie 2 roky bol pre mňa zase veľkým poučením, tak ako už aj bolo predo mnou hovorené, že nebolo to len školenie, ale bol to prakticky taký iný pohľad na univerzitu tentoraz, takže z toho nadhľadu, pretože keď som učil, keď som bol jedným z vás, tak ten pohľad má každý taký, že naša katedra, naša fakulta a tak ďalej, takže niektoré tie veci treba sa na ne pozerať globálne a nie vždy z toho jednoduchého postu sa zdajú také, že prečo sa robia, na čo sa robia, ale v konečnom dôsledku, keď to je ten veľký celok, tak niektoré opatrenia sú potrebné a nie vždy sú možno populárne. Takže nezávidím vedeniu tejto univerzity a viem, že to majú ťažké, a hlavne v týchto časoch, keď sa budú zase hľadať nejaké konsolidačné opatrenia.
ale univerzita prežila aj COVID, prežije určite aj ďalej a stále teda verím, že pôjde úspešne stále hore a dúfam, že aj pokiaľ budem zvolený, tak budem môcť prispieť aj ja svojou troškou. Toľko asi. Ďakujem veľmi pekne, pán inžinier, a poprosila by som pána inžiniera Pavliho. Dobrý deň všetkým, dobrý deň pán rektor, dobrý deň vážení prítomní. Moje meno je Jozef Pavle. Čo by som o sebe povedal? V zásade mám skončenú vysokú školu ekonomickú v Bratislave. Viac ako 30 rokov som pracoval v bankovníctve. Začínal som od pokladníka až po vedúcu pozíciu riaditeľa najprv retailu, potom korporátu, takže myslím si, že počas toho 30-ročného pôsobenia v bankovníctve som sa stretol s dostatočne zaujímavými ľuďmi, ktorí mi trošku tak potvorili oči, lebo tam sa dostávate do styku jednak s obchodnými spoločnosťami, s výrobnými spoločnosťami, so sociálnymi podnikmi, s mestami, s obcami. Čiže ten taký široký pohľad na problematiku, hlavne teda ekonomickú, som nadobudol teda počas môjho pôsobenia v bankovníctve. Následne som nejakým spôsobom sa uchádzal o pozíciu riaditeľa Národného výstaviska Agrokomplex, kde teda momentálne pôsobím už viac ako 2 roky. Ten podnik mi otvoril oči a hlavne zistil som, jak sa hospodári so štátnym majetkom alebo nehospodári. A mojou úlohou, ja som viac menej taký krízový manažer, čiže v podstate sa snažiť nejakým spôsobom zachrániť existenciu celého toho výstaviska, skonsolidovať dlhy, ktoré sú tam. A postupom času, myslím si, že keď sa obzerám na tie 2 roky za seba, tak sa nám podarilo v rámci toho nášho tímu, ktorý to tam manažuje, urobiť kus práce, o čom svedčí aj to, že vlastne to výstavisko naďalej poskytuje svoje služby a teda dokážeme si na seba zarobiť, lebo to tiež veľa z vás nevie, že ten štátny podnik to nie je ani príspevková organizácia, ani rozpočtová, čiže my si musíme vlastnou činnosťou zarobiť na svoju existenciu. Prečo som sa prihlásil za kandidáta do správnej rady? Myslím si, že takisto ako mám skúsenosti s tým štátnym podnikom a vidím, koľko vecí sa tam robilo iným spôsobom, ako by sa možno malo, alebo dalo by sa to robiť aj inak. Je to o nastavení. Myslím si, že tak ako univerzita, tak aj náš podnik stále potýkame sa s problémom kvalitných ľudí. Ten pracovný potenciál je, poviem to tak zjednodušene, tí najlepší nám odchádzajú odtiaľto. A ja by som bol veľmi rád, keby sa mi podarilo aj z pozície teda člena tej správnej rady nejakým spôsobom namotivovať tých vychádzajúcich študentov, aby neodchádzali všetci preč, aby sme im tu vytvárali dostatočné pracovné možnosti a príležitosti na svoj rozvoj. Myslím si, že je tu potenciál na to, aby sme z tej univerzity možno vyťažili viacej, ako nám momentálne dáva, hlavne kvalitnejších tých ľudí, ktorí sa následne uchádzajú o nejakú prax. A vidím tu vlastne to prepojenie medzi praxou a školstvom nie je také, aké si vyžaduje prax. Takže z môjho pohľadu by som bol rád, keby sme vedeli tých ľudí alebo tých študentov viacej motivovať a samozrejme aj v spolupráci s vami ich pripravať na život, ktorý ich čaká za dverami univerzity. Je to iné. Všetci máte vysokú školu za sebou, ja ju mám takisto a bol by som radšej, kebyže je tá prax viacej prepojená s tým školstvom, ako tomu je doteraz. Ďakujem veľmi pekne za úvodné slová našich kandidátov. A ja som si v tejto chvíli tak uvedomila, že máme tu naozaj také vďačné tréning prostredí, silný výskum, silná kultúra, silná ekonomika, management, takže celkom vďačná zostava. Takže otváram diskusiu. Ak by mal niekto z prítomných nejaké námety, otázky alebo nejaké postoje k tomu, čo tu odznelo, nech sa páči.
Kým si premyslíte, ja by som sa vrátila k tomu, čo som povedala, že v podstate vnímam tieto tri inštitúcie, ktoré tu máme prítomné teda vo vašich osobnostiach ako kandidátov na členov správnej rady, že sú teda už dlhoročne prepojení s našim vysokoškolským prostredím. Tak možno by som sa opýtala, i keď ste to tu tak naznačili, že či aj nejako špecifickejšie vnímate nejakú oblasť, v ktorej ste vy doma, v tom vašom sektore a niečo konkrétnejšie ako v prepojení na tú našu univerzitu. Je tu množstvo programov, možno je tu nejaká širšia ponuka, že či teda, ako to vidíte vy z hľadiska tej budúcnosti. Môžem, asi sa pozeráte na mňa, povedať, ja naozaj mám veľmi dlhoročnú a úzkú spoluprácu s celým radom zahraničných univerzít, či už začneme od Budapešťanskej univerzity alebo Viedenská univerzita, až po teda moju najbližšiu univerzitu, dlhoročná spolupráca s univerzitou vo Frankfurte nad Mohanom, kde samozrejme Masaryková univerzita je dobrý príklad na spoluprácu, kde vidíme, ako sa žiaľ v poslednom období, možno naozaj tých 10-15 rokov posledných, tie nožnice kvality vzdelávania alebo vzdelávacieho prostredia a jednoducho rozchádzajú. Vidíme to, samozrejme to závisí mnohom od financií, ktoré idú do výskumu a vedy a vzdelávania. Vieme, že Slovensko na tom je, dá sa povedať, najhoršie v celej Európe a tie rozdiely sú obrovské a to, čo hovoril pán inžinier Pavle, naozaj nie sa čo čudovať, že tí študenti utekajú zo Slovenska. A ja si myslím, že takom môjim prispením by mohlo byť, že naozaj trošku tlačenie alebo pomoc tomu zapájaniu sa do toho medzinárodného výskumného prostredia aj v spolupráci s ďalšími inštitúciami, možno, že nejaká podpora ďalších programov, ktoré by vznikali aj na univerzite vo vzťahu k intenzívnejšiemu zapojenia sa či už vyučujúcich alebo výskumníkov, alebo aj študentov do tohto priestoru. Ja si veľmi cením, že veľmi vzrástol počet členov, ktorí chodia na Erasmus, pokiaľ viem. Tým patrí univerzita k najlepším na Slovensku a jednoducho tieto aktivity by som chcel čo najviac podporiť a možno priniesť nejaké know-how aj z tých zahraničných univerzít a trošku ukazovať, ako sa možno ešte niečo dá zlepšovať, alebo ešte je čo zlepšovať, aj napriek tomu, že žiaľ to financovanie je také, aké je. A možno zároveň, poviem to aj tak, že z druhej strany pôsobiť aj na tú politickú sféru, precíznu sféru, ktorú by sme mali všetci presviečať o tom, že tých financií treba do vzdelávania naliať viac, lebo to je naozaj alfa a omega. Takže asi toľko by som. Ďakujem veľmi pekne. Ako sa hovorí, že učiteľstvo je poslanie, tak aj práca v kultúre je poslanie, nie možno povolanie. A práve študenti, ktorí končia UKF, majú rôzne spektrum ponúk v divadle, pretože nie je to len inštitúcia, ktorú vy poznáte možno mnohí, lenže sú nejakí herci na pódiu, ale tam strašne veľa ďalších profesí, či to je marketing, či sú to všetci kreatívci, či sú to výtvarná výchova, či to je kulturológia, máme knižnicu, máme tam naozaj, to je tak, jak 5 tovární v jednej, ale rôznych typov, rôznych druhov. A preto si myslím, že naozaj vyšpecifikovať niečo, že je to len pre takýto typ študentov UKF-ky práca v divadle, tak by bolo asi veľmi úzky, nejaký taký úzky názor, pretože naozaj to široké spektrum tých ľudí, ktorí my hľadáme a nie sú, to jak tu už pán inžinier Pavle povedal, že nemáme ľudí, samozrejme je to spôsobené tak, ako možno aj v školstve slabým ohodnotením a preto možno skôr je toho poslanie, že keď má človek k tej kultúre vzťah, tak potom tam ide aj robiť, ale čo sa týka tých skúseností, tak naozaj je ideálne vytvárať podmienky už počas toho štúdia, aby tí študenti sa už dokázali po skončení zaradiť do toho výrobného procesu, aby sme my nemuseli štartovať na novo všetky procesy, že aha, tak síce takto ste sa to naučili, ale
musíte zmeniť trošku ten svoj pohľad, aby ste uspeli aj v tej praxi. A stále je teda živé to, že aby tí študenti neodchádzali do zahraničia, aby sme sa snažili ich udržať tu na Slovensku. V zásade, keď počúvam tých mojich predrečníkov, tak rozprávame furt o tom istom, ako nejakým spôsobom namotivovať tých študentov, zostaňte tu, ponúknuť im možno taký typ práce, ja to tam vidím, teraz my tam máme neskutočné množstvo práce a prepojení, tak jak hovoril pán Doci, to nie je len jedna firma, to je v podstate, tam môžu tí ľudia sa nájsť nielen cez marketing, výrobu, obchod, logistiku, IT, ako je to strašne široké a ten, keď bude komplexný študent vychádzať z tejto školy a bude pripravený na tú prax už počas toho štúdia, tak si myslím, že sa uchytí nielen tu, môže ísť robiť aj von tie výstavy, teraz zase sa vracam k tomu, čo robím teraz naposledy, ale v zásade my vieme chodiť po celom svete, kedy sa chodilo. Všetko sa to utlmilo pred tým covidom. Takže znova by sme to chceli rozbehnúť a áno, môjim cieľom je aj prostredníctvom tejto správnej rady v podstate možno získať nejakých budúcich manažerov, študentov, takých, kreatívcov, ktorí dokážu posunúť ten výstavnícky priemysel niekde inde. Lebo tie časy, ktoré tu boli 50 rokov, máme za sebou a nemôžeme stále len na tých starých kolejách držať. Takže asi tak. Ďakujem veľmi pekne. Takže znamená otázka do pléna. Či sú nejaké otázky k našim kandidátom? Ak nie sú a nikto už teda by nechcel pritom nič dodať, tak už je len na mne, aby som poďakovala prítomných za účasť a vlastne dnešné verejné vypočutie ukončila s tým, že v podstate ďalšie kroky, ktoré budú potvrdzujúce pre členov správnej rady, budú v zmysle platnej legislatívy. Takže ďakujem vám všetkým veľmi pekne za účasť a prajem ešte príjemné popoludne. Ďakujem. Ďakujeme.